Stovky detí v útorok navštívili deň otvorených dverí v centre voľného času Kamarát v Martine. Najmä rodičia tak mali možnosť osobne poznať lektorov a aktivity, ktorými ich ratolesti vyplňajú svoj voľný čas. Začiatkom nového školského roka sa doslova otvorili aj dvere centra voľného času. Pre nás je to naozaj významný deň, lebo je to deň otvorených dverí a my ho tak symbolicky chápeme ako taký začiatok činnosti v centra voľného času Kamarát v školskom roku 2018-19. Hneď na úvod poviem, že pre nás je to významný školský rok z toho dôvodu, že centrum voľného času Kamarát bude oslavovať 60. výročie svojej činnosti. A to nás tak zavezuje k tomu, aby ten 60. rok bol niečím iný, zvláštny, výnimočný a aby sme pre deti a ich rodičov priniesli aj niečo nové. A o to sa budeme teda počas celého toho školského roka snažiť. Deň otvorených dverí bol určený pre všetkým rodičom. Aby sa mohli stretnúť s ľuďmi, ktorí tu pracujú a porozprávať sa s nimi, aby videli teda, v akých priestoroch my pracujeme a aby dostali všetky informácie, čomu sa môžu u nás v Centre voľného času Kamarát počas školského roka venovať. Vyplniť voľný čas u detí zmysluplnými aktivitami pre Centrum voľného času nie je žiadny problém, dokonca ani pre tie s netradičnými záujmami. Centrum voľného času Kamarát ponúka okolo 140 aktivít pravidelnej záujmovej činnosti. Samozrejme, že všetky neprebiehajú iba tu v priestoroch, ale máme aj elokované pracoviská. Sú to pracoviská na základných školách, materských školách, športoviskách mesta Martin. A v rámci tých 140 aktivít sú to záujmové útvary rôzneho charakteru. Športové, tanečné, pohybové, kreatívne. Naozaj široká paleta, tých 140 by som určite nevymenovala. V rámci dňa otvorených dverí centrum predstavilo aj nové záujmové krúžky. Máme nový priestor recyklovne, s ňou budú súvisieť záujmové útvary, ktoré budú zamerané na to, aby sa deti dokázali vysporiadať s tým problémom recyklovania, aby vedeli, čo teda patrí na smetisko a čo nie, čo sa dá využiť. Potom sme s pomocou občianskeho združenia Next Start sfunkčnili nový divadelný priestor, ktorý bude vyslovene určený na to, aby sa tam deti mohli venovať divadlu a aby nazreli aj do zákulisia toho divadla a možno aj do všetkej techniky, ktorá s tým súvisí. No a keď spomínam vedu techniku, tak určite takým záujmovým útvarom, na ktoré sa deti veľmi hlásia a reflektujú, ho je záujmový útvar YouTuber. Lektorom divadelného a youtuberského krúžku je Michal Jurík s bohatými skúsenosťami v oboch oblastiach. Začíname tu tento rok divadelný, kde sa chceme venovať nielen herectvu, ako je tu zvykom, nielen divadlu, ako keby z tej strany, že pozerajte sa na nás na javisku, my sme herci, ale povedať si o tom divadle aj to, čo je v zákulisí, niečo o režii, niečo o dramaturgii, scenografii, scenaristike, aby to dieťa mohlo si vybrať, alebo respektíve malo možnosť voľby, čo sa týka divadla, že na ktorom poste alebo ktorému postu by som sa chcel v živote venovať, čo by mňa ťahalo. A čo sa týka YouTube, je to krúžok, kde vlastne si od základu vysvetlíme, ako ovládať YouTube, ako založiť kanál, ako sa s tým kanálom dá pracovať, čo sa týka témy, čo je väčšinou najväčší problém u ľudí, ktorí začnú s YouTubeom, že nezvolia správnu tému alebo nezvolia správnu tému k danej vekovej kategórii, pre ktorú chcú ten kanál, vlastne ktoré chcú ten kanál venovať. Výnimkou nie sú ani rôznorodé pohybové aktivity v rámci športu či rôznych druhov tanca. Rozsiahle možnosti voľnočasových aktivít reflektujú dopyt zo strany detí. Pomôcť sa dá dokonca aj tým, ktorí sa nevedia rozhodnúť. Myslím si, že práve tento deň otvorených dverí spĺňa tento účel, že sa tie deti priamo tu nás stretnú s tými ľuďmi, ktorým to dokážu vysvetliť, dokážu im ukázať, dokážu ich zorientovať v tom priestore. Pre nás je ale veľmi, veľmi dôležité, aby tá žiadosť o prijatie do centra voľného času bola k nám doručená do 15. septembra.